Posledné kolo olympiády s Anglickom sme bohužiaľ prehrali 1, ale tento súper bol extrémne silný a bol naozaj, že favoritom všetko boli veľmajstri 2600+, a teda sa už nemáme za čo hanbiť, zvlášť vzhľadom na to, čo sme videli na šachovniciach, a to si hneď v tejto chvíli ukážeme. Ale ešte jeden špeciálny oznam: ak toto posledné video dostane aspoň 100 lajkov, tak mám pre vás nachystané, alebo nachystám pre vás video so špeciálnymi vecami z olympiády, ktoré možno neboli šachové a možno o nich ani neviete, že sa tam udiali. Takže poďme na to, je to taká malá challenge aj pre vás, aj pre mňa. No a samozrejme nezabudnite odoberať tento YouTube-ový kanál a partia číslo 1, alebo na prvej doske Viktor Gažík. Viacej z vás sa pýtali, že prečo nenastupoval posledné, tuším, 4 kola, tak dostala sa mi taká informácia, že bol chorý, ale napokon posledné kolo mohol nastúpiť, čo je super. No a hral teda s veľmi silným veľmajstrom 2-6-7-6, teda niečo o 100 elo viacej. A pozrime sa, hrala sa takáto úplne štandardná Nimcovičová obrana. A Viktor tu celkom akože veľmi dobre zahral, aj časovo vyzerá, že bol pripravený, lebo nachádzame sa v 14. ťahu, má minúty iba 3 minúty, alebo ešte mu zostáva hodina 27 minút, jeho super má hodinu aj 9 minút, takže príprava už vyšla a bola veľmi dobrá. No a teraz, jak sa partia vyvíjala, tak ten biely chystá samozrejme veľkú rošádu. Čierny má malú rošádu a teda hlavne natiahol H4 s nejakým plánom H5, takže evidentne samozrejme Angličania chceli ísť na výhru a takým spôsobom to aj hrali. Teraz už spravil tú veľkú rošádu spomínanú F6. No a Viktor sa snaží teda vykopnúť toho centrálneho jazdca, lebo ten je tu veľmi nepríjemný. No a teraz zacúval jazdca, nečakal, kým ho akože nakopne tým pešiakom, ale sám zacúvava, napríklad na nejaké také pekné pole, ako C4 môže skočiť, čo sa aj hneď stalo, jazdec na C4 A5. No a samozrejme aj ten čierny si chce spraviť nejaký možno protiútok na tom dámskom krídle, aby zautočil a vytvoril hrozby na bieleho kráľa. Jazdec F4, jazdec E6, veža na G1, jazdec F4, jazdec F4, veža na F7, veža G3, jazdec na D6, veža G2, jazdec na C4, kráľ ustúpil na B1. No a tu už sme v 30. ťahu a je dôležité povedať, že Viktor má už iba 2,5 minúty, takže v podstate z najbližších 10 ťahov musí a takzvané, že a tempo, alebo pomerne rýchlo, celkom náročnú pozíciu. Preto zrejme sa rozhodol aj teda neotáľať a ísť do koncovky takouto výmenou dám. Bieli sa nebojí a dámy vymieňa. No a máme tu teraz koncovku dve veže jazdec, sú teda dve veže plus jazdec. Ale tu sa stala taká veľmi zaujímavá vec. Viktor v tejto chvíli vlastne obetúváva kvalitu, ale získava za to ako keby viacej pešiakov. A pozrite sa, ako tá partia pokračovala, teda zobral. No a toto je taká, by som povedal, že kritická pozícia, lebo napriek tomu, že biely má o kvalitu viacej, teda má dve veže, inými slovami proti veži a jazdcovi, tak čierny má ešte za to ako keby pešiaka navyše a hlavne teda toho pešiaka na B2 vlastne teraz môže zobrať buď vežou, alebo tým jazdcom. A v tejto chvíli teda to Viktor nezahral úplne presne, on to zobral jazdcom, ale mohol alebo mal ešte možno vložiť taký ťah ako kráľ na F7, s napadnutím tej veži, pretože teraz keby išlo veža H na G1, môže zobrať veža na B2 a po nejakom aj veža na G7 vlastne sa nemusí bať toho pešiaka na B7, lebo je krytý a zrazu má vlastne o dvoch pešiakov, nie že navyše, ale má dvoch pešiakov a jazdca za tú spomínanú vežu a tá partia je naozaj že v úplnej také ako keby rovnováhe a tu by asi, dovolím si tvrdiť, asi pomerne bezpečne tú partiu dotiahol do emízy. Ale prišlo jazdec krát B2 a ten rozdiel je v tom ten, že teraz biely zahral veža na H7 a vlastne toho kráľa odrezáva na 7. rade. To som spomínal už vo viacerých videách, že odrezanie zvlášť kráľa v koncovke je ako keby veľmi dôležité. No a prišlo jazdec na D3, kráľ na B1, lebo jazdec D3 je samozrejme šach, on ustúpil, veža na B2, hop, šach, ustúpil na A1 a teraz je aj toho pešiaka na B7, takže ho nemôže vyhodiť. Ale to vôbec nevadí, zahral veža na B3, teda chce zobrať prípadne pešiaka na A2 a biely
zdvojuje veže na tej 7. ade. No a plán je jednoduchý. Povedzme ísť veža C7 a hoziť jednoducho matmi. Takže veža na ATI, ten bielý kľudne dáva toho pešiaka. Král na B1, lebo už teda získava pomerne veľkú výhodu. Jazdec B4 i veža C7. A teraz hozím mat buď jednou vežou, alebo druhou vežou. Môžete si vyberať. Takže čierny je vlastne nútený ísť král G8. No a tu zase pre zmenu ten bielý tak jemne chybuje, lebo zahral veža HD7. Akože je to logické, lebo hrozí buď jednou vežou alebo druhou vežou mat, ale možno bolo šikovnejšie spraviť niečo také, že dať touto vežou šach, toho kráľa vlastne dostať do rohu šachovnice a výhodu by to malo v tom, že teda tie nejaké potenciálne maty alebo zobrať na B7 to tu stále hrozí a to si ten bielý ako keby nenechá ujsť, ale toho kráľa sme vlastne dali úplne do rohu šachovnice a teda čierny hrá ako keby absolútne bez ďalšej figúry, lebo predsa len keď ten král je na E8, tak napríklad z E8 na, vymyslím si, nejaké D6, aby kýl tu pešiakov, má dve polička, ale z H8, keď sa napríklad niečo vymení, tak na D6, aby sa dostal 1, 2, 3, 4, už je to o dva ťahy viacej, takže preto je dôležité vlastne ako keby toho krála, ak je taká možnosť, že mu nevieme hneď dať nejaký mat, tak ho ako keby vyčleniť z tej hry. No, ale on teda zahral veža H na D7, prišlo veža na F3, teda ak by prišiel šach, tak vlastne veža na F8 to bráni. Veža krát B7, veža na B3, šach, ustúpil král C1, jazdec D3, šach král na C2 a veža krát B7, hop, lebo vlastne tým šachom ako keby mení, on vezme veža na B7. No a teraz v podstate sa podarilo Viktorovi ako keby tú partiu vyrovnať, aj keď samozrejme tá koncovka je ešte stále náročná, lebo bielý má pešiaka, čierny má troch pešiakov a jazdca, ale keď sa mu to podarí nejak rozmeniť tých pešiakov, prípadne jedného si ešte nejak podržať a mať toho teda jazdca, tak potom v podstate tá remíza má veľkú šancu na úspech. Vidíme, že ten král, ono sa tom nemusí zdať, ale keby bol na H8, predsa len má o jedno tempo ešte viacej, napríklad nejakému polu D6, išlo král E3, napadol, jazdec G2, šach král F3, jazdec E1, šach uhol, A4, teda snaží sa vytvoriť nejaké potenciálne hrozby. Veža na A7, to si nemôže ten biely dovoliť, takže toho pešiaka musí chytať. No a tu prišla taká chyba, ale ťažko akože zase hodnotiť, lebo tu už hrali naozaj, že na inkremen biely mal vlastne nejakých 39 sekúnd. On to myslel dobre, že vlastne chcel dať čach, ale bolo možno šikovnejšie skúsiť niečo také, že vlastne zahrať hneď, hop, takto veža na A7, zahrať C5, pretože teraz, ak vezme na C5, tak práve teraz sa ten šach vyslovene hodí, lebo dávam šach a vlastne v ďalšom ťahu vezmem toho pešiaka a vlastne dostávam sa do tej koncovky, že aj keď ten čierny vezme asi týchto dvoch pešiakov, tak vlastne už to bude veža jazdec, čo akože je nejaká teoretická emiza, ale samozrejme ten biely by toho čierneho ešte dusil, ale už by sa teda k tomu viacej priblížil. No a po veža krát A4 by mohlo nastať napríklad CX D4, veža krát D4 a napríklad nejaké jazdec na G2 a zase sa vlastne dostávame do tej situácie, že od toho pešiaka asi dojde, ale je tu ten jazdec s kráľom proti kráľ a veži, čo by mal šancu teda na emizu. No ale po jazdec na D3 v podstate ten biely už to nevypustil, ide kráľ F5 a teraz tí pešiaci, áno, oni sa môžu nejakým spôsobom odbehnúť dopredu, ale vlastne ide o to, že tým, že je ten král odrezaný na 8. rade, tak vlastne po nejakom král F6 alebo G6 vlastne tomu čiernemu bude hneď roziť mat a toto musí on nejakým spôsobom riešiť. Prišlo C5, on vlastne ako keby tie ťahy trošku prehodil, veža krát A4, král na F7 snaží sa teda ako keby odtiaľ dostať, veža A3 napadol jazdca, jazdec musí buď uhnúť, alebo teda si ho ešte takto pokryl, lenže teraz prišiel práve ten šach a tým, že král stojí na F5, tak on musí jednoducho cúvnúť na tú poslednú 8. radu, kde hrozia nepríjemné maty. Hneď král E6 zase máme opozíciu, hrozí jednoťahový mat, musí ísť král D8, král D6, král C8, veža na A3. No a teraz vlastne je zastavený postup pešiaka, lebo by sme ho ľahko vyhodili. Jazdec na F4, král na E5, napadol, ustúpil a po veža na E3 veľmi pekný ako keby manéver v podstate ten čierny sa vzdal, pretože musí tým jazdcom niekde uhnúť, vymyslím si na C1 napríklad, ale teraz ten
ten biely ako keby ľahko vyhrie, alebo vezme pešiaka jedného, druhého a s týmto ide dopredu. A hlavne ten jazdec nemá ako keby dobré pole, že kam by mohol skočiť, lebo všade vlastne tá väža to kontroluje. Aj pešiak, keby sa chcel rozbehnúť dopredu, tak jednoducho ho vezme tá väža. Takže do takého kvázi cukcvangu sa dostal ten čierny a bohužiaľ teda, aj keď sme boli blízko emízy, alebo emíze, tak sa musel teda napokon vzdať. Poďme sa pozrieť, čo sa dialo na druhej šachovnici, kde hral Filip Haim. Filip hral proti známemu šachistovi z Anglicka, David Howell. Možno aj niektorí z vás poznáte, lebo on je známy tým, že zvykne robiť komentátor rôznych takých livestreamových veľkých eventov šachových. Takisto myslím, že má aj nejaký YouTube-ový kanál, alebo spolu komentuje s Magnusom Carlsenom, takže veľmi taký známy človek a musím povedať, že ja som mal príležitosť ho dokonca aj párkrát stretnúť osobne na nejakých takých šachových podujatiach a rozprávať s ním a je to naozaj že veľmi taký milý chlapík a veľmi priateľský a naozaj, že dobre sa s ním aj komunikuje a je to aj vlastne taký akože sympatiak. No, ale v tomto zápase, v tejto partii nám toho veľa nedaroval, ale sa taký zaujímavý karokan, Filip bol biely. A veľmi dobre práve rozhral to otvorenie. Pozrime sa na to a dostaneme sa za chvíľočku do kľúčovej pozície rošáda. Teda obidvaja majú spravené malé rošády. Ten biely má trošku taký ako keby klin v tom centre a čierny sa zase snaží dávať ťažké figúry na ten C-čkový stĺpec, ktorý je pre neho otvorený. Išlo strelec E3, dáma D7, G3, väža na C7, väža D2, väža B8, väža C1, takže také preskupenie síl, dáma kedysi bola pred chvíľočkou na C7 a teraz vlastne spravil taký trojuholník H4. No a Filip teda sa nebojí, tá pozícia je v rovnováhe, snaží sa vlastne nájsť nejakú protihru možno na tom kráľovskom krídle, keďže všetky skoro figúry vlastne toho čierneho sú na dámskom krídle. Ten strelec je tu taký akože nepríjemný v strede šachovnice na tom E4, ale v podstate keby biely veľmi ako keby túžil, môže možno nejaký strelec G2 a snažiť sa ho vymeniť. Prišlo jazdec na D7, veže F2, jazdec B6. No a teda Filip definitívne dáva najavo, že má v pláne zaútočiť na toho čierneho kráľa ťahom G4 a možno spraviť nejaký pešiakový prielom. Prišlo jazdec na C4, strelec C4, DXC4, H5, H6, už teda ten čierny nechce dopustiť nejaké ďalšie oslabovanie, či už H6 alebo G5 a podobne. Dáma na F1, B4, veža na E1. No a tu vidíte inak taký pekný ako keby koncept tých šachov, že každý si hraje na tej svojej polovičke, to znamená biely hraje na tom kráľovskom krídle, kde sa snaží proste vytvoriť nejaké hrozby na toho čierneho kráľa. Naopak, ten čierny vlastne sa snaží spraviť možno nejaký prielom na tom dámskom krídle, kde zase on má prevahu. Takže to je ten koncept, že každý hráme na tom krídle, kde máme prevahu, kde máme figúry. BXC3, BXC3, veža B na C7, teda krásne obsadil voľný stĺpec, strelec na C1, aby prípadne nenaskočil to vežo vlastne na B2 a neobsadil druhú radu. Prišlo strelec na D3, je napadnutá dáma, OK, dáma na H3, veža B1, takže keď nie na druhú, tak na prvú radu pôjdeme. F5, veža na A1, taký jedovatý ťah, lebo samozrejme on si akože svieti na toho pešiaka na A2, ale ten je ešte krytý, ale uvoľňuje vlastne pole druhej veži a mať dve veže súperové vlastne na prvom rade, to je dosť taká ošemetná situácia, by som povedal. Ale Filip stále s pevnými nervami bere pešiaka na E6, fx E6, dáma na F3, chce teda vytvoriť nejaké hrozby, šach, prípadne zobrať potom jazdca. Král teda ustupuje na H8, dáma na F7, aj tak naskočil, jazdec na G8, G5, HxG5. No a teraz v podstate stále tá pozícia je v rovnováhe, čo inak počítač ako s chladnou hlavou tu ukazuje 0,00. Ale táto pozícia má dynamiku na jednej aj na druhej strane úplne obrovskú. A Filip zahral veža na G2, teda s dobrým nejakým úmyslom, možno zobrať toho pešiaka, pohrozí vlastne matom na G7. Ale škoda, že teda nevyužil možnosť, lebo vlastne mohol to, nechcem povedať, že to isté, ale veľmi podobné, jednak zobrať pešiaka, takže vyrovnať materiál a zároveň vlastne jazdec krát E6 je tiež rozba napadnutia pešiaka na G7 vlastne s matom na toho čierneho kráľa.
čo by on musel, keď ide možno asi nejakým veža na B7, potom dáma na F3 a s tým, že teda ak dáma by zobrala na E6, tak ja vezmem vežu na B7. Takže nejak takto by mohla partia pokračovať a stále teda obidvaja by mali veľmi zaujímavé šance, ale po veža na G2 prišlo jazdec na H6, veža, on teda napadol dámu, tak dôležité povedať, takže nemôžem teraz hneď brať pešiaka, lebo dojdem o dámu, dáma na E7 a prišlo G4, to znamená, ten pešiak ide dopredu, je krytý jazdcom a zrazu tá veža tu vyzerá v úvodzovkách tak smiešne, lebo vlastne kúše do pešiaka, ktorého aj tak nemôže zobrať, král na H2, dáma na E8, s nenapadnou hrozbou zobrať jednoducho na H5 a dať čach. Dáma na H4, teda snaží sa toho pešiaka pokryť. No a to bola možno aj taká už chyba v ťažkej pozícii, že aj keď teda rozumiem Filipovi, že bol útočne naladený, VLT pozícia, nechcelo sa mu meniť tie dámy, čo by bolo asi najlepšie rozhodnutie v tej pozícii, ale OK, išiel dámou na H4, veža na B1 a teraz vlastne nastala tá komická situácia, že vlastne dve čierne veže sa nachádzajú vedľa seba na prvej rade, ale teda prúser je v tom ten, že hrozí zobrať strelca na C1 a keď strelec niekde odskočí, tak vlastne aj tá veža tu visí a hlavne teda, ak by aj tie figury tu dokonca neboli, tak hrozí veža H1 šach a vlastne zobrať dámu. Takže úplne obsadenie prvej rady, toto je doslova taká ukážková, učebnicová pozícia, že čo to znamená obsadenie prvej rady. Strelec krát H6, veža krát E1, teda Filip sa rozhodol obetovať kvalitu a spoliehal sa na takú kulehu, že vezme na G7, dá šach a samozrejme ten čierny si to spočítal a teraz spočítal možno s tým, že vezme toho strelca a mohlo by nasledovať dáma krát G4 šach, musí zahrať nejaké strelec na G6, teraz jazdec na E6, šach, uhne povedzme král G8, vezmem, povedzme král na F7, jazdec G5, šach. No a máme koncovku, akože jazdec a veža proti dvom vežiam, ale ten biely tu má ešte vlastne pešiaka, nejaké hrozby, takže tu by to asi ten biely ustal na tú remízu, lenže po strelecké rád G7 ten čierny to nezobral, išiel králom na H7, no a prišlo král na G3, veža E3 šach a tu už ten čierny teda doslova ako keby zovrel toho čierneho, toho bieleho krála a tie veže vlastne tým, že potom stĺpci prešli sem, obsadili prvú rádu a teraz sa vlastne dostávajú zozadu na útok na toho bieleho krála. Ani si nepamätám nejakú takúto veľmi podobnú partiu, ale čo mi napadá je, že vlastne presne Aliechin toto vysvetľuje v nejakých svojich knihách a zápiskoch, že vlastne obsadenie stĺpca je iba jedna časť účelu alebo tých veží, ktoré vlastne sa majú potom presunúť na 7. alebo 8. radu. Král F4, veža E4, šach, veža E3, král F4, veža H3, napadol, on išiel dámou na G5. Ak by napríklad zobral toho pešiaka, tak ide šach z druhej strany, jazdec na F3, vezme, dáma krát H5 a tak ďalej. To by bolo zle, takže po dáma G5 v podstate tá pozícia je aj tak už prehratá, išlo veža H5, dáma krát G4, veža E1, takže tá druhá veža sa vlastne odtiaľ to zapája hrozí nejakými šachmi, král na G3, veža E4, napadol dámu, dáma F3, veža G5, šach, král F2, išlo aj tak veža G2, dáma G2, dáma na F7 šach, takže posledne ešte dáma sa zapája do hry, SF6, veža krát E5, a nemôže brať, lebo strelec je vlastne vo väzbe. Tu už si ukazujeme skôr iba ako keby ten taktický záver, ako tú výhodu ten čierny realizoval. No a zobral na, išiel vežou na A5, král na E3, veža H5, jazdec na C6. Ono v podstate v tejto chvíli strelec, dáma a vidíme, že ten čierny má ako keby kvalitu viacej, ale hlavne teda sa hrá aj na tú slabosť toho bieleho krála, čo je ako keby najväčší prúser, takže po veža na H6, teraz je ten strelec napadnutý a keď ustúpi, tak vlastne ten čierny vymení dámy, o čo mu išlo a ide vlastne do vyhratej koncovky, kde má kvalitu viac a všetko mu hrá ako keby dokáže, takže v tejto chvíli sa aj Filip vzdal, lebo už tom nevidel zmysel a bolo by to naozaj iba také ako keby plácanie rukou do vody. No, takže na prvých dvoch šachovniciach prehry, ale nebolo to vôbec také ako keby, že na jednu bránku. Chalani sa veľmi dobre držali, dokonca mali aj šance, kde mohli
prekvapiť, kde mohli možno tú partiu udržať v nejakých remizových vodách, ale napokon tá síla, možno tie skúsenosti a tie nervy tých silnejších hráčov sa naozaj prejavili. Počkali si na nejakú chybičku alebo pochybenie a potom už vlastne tú partiu nepustili tí veľmajstri z rúk. No ale na posledných dvoch šachovniciach sa nám podarilo remizovať a to si ukážeme hneď teraz. Na tretej šachovnici sami s čiernymi šachovnicami, s čiernymi figurkami už mi šibe, sa ako keby vôbec ani netajil nejakou ambíciou, povedzme, túto partiu priviesť do bezpečných remizových vôd. No a ono to aj dlho tak vyzeralo, že v podstate tú pozíciu drží, že je pevná, vidíte, že sami sa drží doslova taká akože skrčený vzadu na svojich posledných troch radách a čaká, čo sa bude diať. A tu je nachystaný ako keby odrážať všetky útoky. Jazdec na F8, SF2, jazdec na G6, dáma A8, strelec D3, H6. Vidíte, sme v 21. ťahu a v podstate sami okrem prvého ťahu C5 nevyskočil za tú 6. radu. Jazdec C2, veža ED8, dáma E3, jazdec D7, G3, jazdec na F6, strelec na F1, H5. Prvý ťah vlastne až v 25. ťahu H5, akože zacítil možno sami nejakú šancu zahrať H4, alebo teda minimálne pokryť nejaký postup pešiaka na G4. Išlo H4, jazdec na E7, B5, A5, strelec na G2, veža D7, dáma D3, jazdec G6, H4. Jazdec na G4 obsadzuje teda pekné pole, ktoré sa mu uvoľnilo, strelec F3, strelec na D8, s nejakými prípadnými ako keby taktickými vsúkami, alebo ísť na F6. Strelec G4, HX G4, jazdec na E3, je napadnutý ten pešiak, no a teraz, že akože čo s ním? No a zahral jazdec na F6. A tu ten biely stojí veľmi, veľmi dobre. A v podstate asi mohol pokračovať nejakým ťahom ako H5, napadnúť toho jazdca, ten jazdec vlastne nemá nejaké dobré ústupové polia, musel by ísť na F8, no a potom jednoducho mohol zobrať toho pešiaka, jednak teda z rozbou toho, že môže vymeniť toho strelca a túto z dvojitých pešiakov na F-kovom stĺpci, alebo prípadne aj ísť dopredu háčkovým pešiakom a snažiť sa ako keby rozbiť ten pešiakový kryt pred čiernym kráľom, ale biely už asi bol taký akože brošafný a povedal si, že môžem si dovoliť aj ťah takýto, že jazde C na D5 a obetovať toho jazdca. No a tu sa mi zachoval teda chladnú hlavu a chladné nervy. On toho jazdca aj zobral, XD5, a má teraz figuru viacej. No a ten biely si to asi spočítal tak, že buď získa nejaký útok, alebo bude mať proste takú pešiakovú majoritu, z ktorého potom toho čierneho zatlačí. No a partia ale pokračovala veža DC7, H5, vlastne on to ako keby tak trošku poprehádzoval, jazdec F8, jazdec G4, jazdec H7, jazdec E3, veža E7, jazdec na F5. No a samozrejme sa snaží meniť, zjednodušovať, pretože má proste o figuru viacej, aj keď teda neviem, ktorá to je, povedzme, že je to tento strelec na B7, ktorý aktuálne sa vlastne inak nemá kam pohnúť, takže povedzme, že toto je tá figura navyše, tá úplne najhoršia. Išla veža na E8, zase hej, že chce vymeniť jednoducho ďalší materiál. Stalo sa, biely zase nechcel ustupovať, lebo by mu vlastne nechal celý ten Ečkový stĺpec. Jazdec a D6, jednak ďalšieho pešiaka, musí keď strelca na B7, výmena. No a tu sa dostávame vlastne už do takej, nechcem povedať, že je to koncovka, lebo sú dámy na šachovnici, ale kvázi môžeme to nazvať dámskou koncovkou, kde má ten čierny vlastne o jazdca navyše, ale treba povedať, že biely má 1, 2, 3 pešiakov za to. Na tom toho H pešiaka by som moc nepočítal, ale skôr je teda títo dvaja budú taký kľúčovejší, lebo teda sa môžu veľmi rýchlo rozbehnúť do dámy, plus ten strelec teda ohrozuje aj pole B6, kde ak by čierny došiel od ďalšieho pešiaka, tak zrazu by mal 3 voľných, čo už teda by nebola sranda. Dáma na E3, vidíte, že hneď ide ako keby po ňom. Dáma na C8, C5, BXC5, dáma C5. A teraz nevymenil tú dámu, necháva si dámy, veľmi dobre. Dáma na F5, B6, hneď sa ten biely ako keby rozbehol s tými pešiakmi, logicky. No a čierny vsádza na nejaký väčší šach. Dáma na B1 šach, král na G2,
dáma jazdec F8, dáma krát A5. No a teraz už naozaj ten čierny akože musí hrať na ten väčší šach, lebo tu sú 1, 2, 3 pešiaci a napriek tomu, že má čierny o figuru viacej, tak toto nie je schopný akože zastaviť nejako, pretože tí pešiaci sú veľmi ďaleko. Hej, bečkový pešiak je už vlastne iba dve polička od pola premeny, takže dáma E4, král H2, dáma na F3, dáma D2, jazdec na D7, král G1, jazdec zobral na B6, strelec krát B6, takže sa mi vrátil toho jazdca, ktorý mu aj tak je na nič, za toho ako keby najnebezpečnejšieho pešiaka, ale odlakal strelca od krytia pešiaka na G3, ktorého môže teraz zobrať so šachom, a tu sa vlastne dostávame k tomu ako keby večnému šachu, pretože prišlo KF1, dáma F3, SF2 a dáma na H1 šach. A tu už vlastne takýmto spôsobom iba zopakovali trikrát pozíciu a sami získava veľmi cennú remízu. V partii, kde teda bol pod tlakom, tá pozícia nebola v nejak, úplne že v nejaký jeho prospech, ale zachoval chladnú hlavu. Tento turnaj mu inak vyšiel veľmi dobre a aj v tej poslednej partii s oveľa silnejším súperom dokázal jednoducho udržať s čiernymi figurami remízu. A posielame veľkú gratuláciu z bratislavského štúdia a ideme sa pozrieť ešte na poslednú štvrtú šachovnicu. Juraj hral s bielými figurami, ale keď sa už pozrieme len na začiatok a priebeh otvorenia, tak je nám jasné, že vôbec sa Juraj netajil tým, že ak bude emíza, tak bude úplne spokojný. Hneď v 9. ťahu ponúka dámy na výmenu, prišlo D6, A4, A5, SB5, šach, SD7, veža na B1, strelec C6, výmena dám, král na E2, jazdec na D7, sme vo 14. ťahu a sme už vlastne v koncovke, sú vymenené dámy, teraz vymeníme ešte ďalší pár figur a zostali nám vlastne dve veže a strelec proti jazdcovi. No a poďme sa pozrieť ale, že čo sa dialo ďalej, pretože napriek tomu, že sme v 17. ťahu a je to koncovka, tak táto partia mala neuveriteľných 135 ťahov. Nebojte sa, prejdeme to rýchlo. O to sa naozaj, že budem vo vlastnom záujme snažiť. A doslova Juraj si teda prešiel čistým peklom v závere, pretože partia teda pokračovala veľmi nevinne. Dokonca ešte by som povedal, že lepšie pre Juraj, lebo pozrite sa, podarilo sa mu dostať na 7. radu. Iné v každej partii, kde máme nejakú koncovku a sú tam veže, tak sa opakuje rovnaký vzorec. Obsadenie 7. rady alebo obsadenie 8. rady, respektíve 2. a 1. Sami vidíte, že to fakt funguje a tá strana, ktorej sa to podarí, získava výhodu. Takže nezabudnite na to. Veža H na C8, F4, král na D8, strelec A7, král E8, dobre, teraz sa trošku popreskupovali. G4, HX, G4, král, G4, JF6, šach, uhol, nič sa nedieje. Veža na D8, veža na G1, král na D7. No a tu mal Juraj teda veľkú šancu, ale mal už iba 6 minút a nechcel veľmi plýtvať časom, pretože ešte mu zostávalo 11 ťahov potiahnuť. Ale teda možno s takou trošku predstavivosti mohol vyskúšať, on teda zobral toho pešiaka na G6, ale mohol vyskúšať zahrať strelec na B6, čo je teda veľmi taký jedovatý ťah, lebo nemôžem ho zobrať, pretože král je vo väzbe a jednoducho visí pešiak na C7 ešte aj so šachom. No a tu by teda ten čierny musel toho pešiaka nejak brániť, napríklad veža na C8 a vezmem na A5 a zrazu má ten biely vlastne nejakú takú nepríjemnú výhodu, plus má ešte aj krajného voľného pešiaka, no nechcem teda malovať nejakého čerta na stenu pre toho čierneho, ale myslím si, že tu by bol Juraj veľmi spokojný. Miesto toho sa teda stalo FXG6, no on zahral král na C8 a napadol tú väžu, takže vlastne teraz tuto ten biely sa nemôže nejak veľmi realizovať, pokiaľ si tú väžu zdvojuje stĺpec, jazdec na D7 a zobral na F7, takže Juraj bol asi spokojný, lebo vlastne prezmenu sa mu podarilo túto si vytvoriť na tom kráľovskom krídle dvoch voľných pešiakov, prišlo C5, ale ten čierny to teda je extrémne presne na to, ako má, pozrite sa, že stiesnenú až takú nechutnú pozíciu, proste nemôže sa s ničím poriadne pohnúť. Tie bielé figury sú teda veľmi, veľmi aktívne a hlavne teda bol by som nervózny z týchto dvoch pešiakov, ale
nie som veľmajster a vidíte, že veľmajster teda si s tým vedia v pohode poradiť. Veža na F8 ide ich už teda nejakým spôsobom vyzbierať. H5, veža aj F7, H6 a opäť sa tu opakuje ten istý motív. Veža dozadu na ten druhý rad obsadiť. Jednak odtiaľ môže šachovať, môže napadať pešiakov, či už z jednej strany, druhej strany. Ja to dám takto, alebo odtiaľ to môže proste napadať ďalších pešiakov. Takže opäť tá istá vec sa opakuje, takže vidíte, že naozaj je toto pravidlo, ak veľa pravidel má veľa výnimiek, tak zhodou okolností teda obsadiť vežou 7. druhu alebo 8. a 1. radu je určite tam tých výnimiek nájdeme najmenej. Veža krát C2, H7, veža H2, teda hneď už musí ísť po ňom. Král na G6, no a teraz išlo vlastne jazdec na F8 takýto šach, on ho napadol, uhol. Ešte teraz samozrejme musí si dávať pozor, lebo dobre poviem, že ak by ho zobral vežou, tak jednoducho král vezme na F8 a hotovo. No a po král na D7 to nie je šachmat, lebo vlastne on môže zahrať nejaké strelec na B8. Takže toto mu úplne nefungovalo, preto zahral ešte král na D7, aby si vlastne toho jazdca pokryl. Tento pešiak je vlastne teraz napadnutý dvakrát na H8, aj keby išiel, tak ho vezme tá veža, takže tam je v pohode. Išlo veža na B8, výmena, jazdec na H7. No a tu som tak predpokladal, že tá partia skončí asi remízou, lebo ono v podstate akože biely má o pešiaka menej, ale teda bavíme sa o tomto dvojpešiakovi, že ja neviem, ten pešiak navyše je povedzme tento na C7. Takže nič také ako keby veľmi dramatické, aj keď na druhú stranu ten strelec tu teraz môže byť taký ako keby zakliesnený, aj keď sa vie teda odtiaľ to dostať pomerne rýchlo, ale išlo král na G6, jazdec na teda král na C6 a teraz ten strelec predsa len, no zatiaľ nemá nejakých veľa poličiek na ústup, išlo veža na E8, král na D6, veža D8, král E7, veža na D5 a jazdec F8, veža na F2, teda F5, veža F2, král na G4, veža na F4, král na G3, zatiaľ ako keby všetko v pohode, jazdec D7, strelec na C5, šach, uhol, král na E6, strelec na E3, teda dostal toho strelca, tú vežu sa snaží odtiaľ to vykopnúť, ona teda bere pešiaka na E4, takže vidíme, že to sa smeruje do takej naozaj, že emizovej koncovky, aj keď dobre stále ten čierny má o pešiaka viacej, ale bielemu sa podarilo skonsolidovať figúry. No, išlo král na E3, veža na C4, veža krát A5, král na F5, veža A8, veža C3, A5, veža A3, teda zase za pešiaka, staré známe pravidlo, král E2, král E4 a strelec na D2. No, možno tak ako keby nepresno, že možno bolo šikovnejšie ísť na F2, aby vlastne držal túto diagonálu aj kvôli tomu nejakým výskokom povedzme toho jazdca a podobne. No ale po strelec na D2, teraz sa začali diať veci, ale ani ten, teda čierny to nehral úplne najpresnejšie, jazdec na C5, SB4, veža na A2, šach, pozor. A zase tu máme taký vzor, čo sme videli aj v partii predtým, že vlastne ten bielý král sa dostáva do takej ošemetnej situácie, že je kvázi pod nejakými matovými útokmi. A tu mohol teda ten čierny tomu bielemu zavariť. Miesto jazdec na E6, keby zahral jazdec na E3, jazdec na B3, no tak tu sa naozaj, že taká matová sieť možno uťahuje okolo toho bieleho krála. Ale teda na naše šťastie išiel na E6, išlo král na C1, jazdec F4, už zase sa to dostáva do takej nejakej rovnováhy, král na B1, veža A4, strelec C3, jazdec D5, SB2, tomu bielemu sa podarilo skonsolidovať nejak figúry, jazdec na B6, veža A7, teda jednak napadol, jednak je, jazdec na C4, no a tu sa Juraj rozhodol teda, že bude trpieť, ale mal by to prežiť a odovzdal vlastne figuru za týchto dvoch pešiakov. Zobral jazdec krát C4, jazdec krát D5, král krát D5, veža krát C7, král na D4, veža na H7, král D3, šach, jazdec na E3, král B2, veža B4, hop. Dobre, ešte teraz potiahneme zo pár ťahov, aby sme si pozreli tú koncovku, tak. A tu sa dostávame vlastne 74. ťah a vznikla nám koncovka, že veža a jazdec proti veži.
Je to EMISA, ale samozrejme je to taká povinnosť a poviem pravdu, že keby som bol na tej silnejšej strane, tak tiež to hrám. Proste skúšam to, či tá druhá strana sa náhodou nepomýli, nedám náhodou nejakú vidličku alebo nedostanem toho supera do nejakého cukcvangu, takže je to úplne v poriadku, pokiaľ takúto nejakú pozíciu budete skúšať a jednoducho, keď do tých 50 ťahov sa vám nepodarí spraviť žiaden progres, no tak skončí to na najhoršom EMISu, ale treba toho super a jednoducho vyskúšať. No a Juraj si to naozaj tam odsedel a vytrpel. Ja to teda iba takto prebehnem, naozaj nebudeme to nejak veľmi komentovať. Samozrejme snaží sa kráľa držať čo najviac v centre, pretože v centre asi nedostane nejaký mat a väžu čo najďalej od kráľa, aby teda hlavne s tým jazdcom nedostal nejakú, ja neviem, nejakú vidličku na tú väžu a podobne. Takže toto je ako keby taký hlavný koncept. No a samozrejme, keď tá väža môže dať nejaký šach tomu čiernemu kráľovi, tak treba to využiť. A samozrejme, pokiaľ by dokonca nastala možnosť, že môže ten biely vymeniť väže, no tak úplne bez debaty, lebo keď vymeníte väže, je to automaticky emíza. Dobre, takže naháňali sa, tu sa dostávame do ťahu číslo 100 a vidíte, že UA to bráni veľmi dobre, čierny nevie spraviť nejaký zásadný progres. Tá väža je pomerne veľmi obratná, že aj keď z jednej strany ho zablokuje, tak ona sa vie veľmi rýchlo ako keby preskúpiť, či už na druhý kone čachovnice, alebo proste kdekoľvek potrebuje. Veža má inak takú vlastnosť, keď už sme teda pri takejto pozícii, kde v podstate skoro nič nie je na šachovnici, že keď si ju položíte na ktorékoľvek políčko na šachovnici, skúsim to takto, áno, tak všade vlastne ona má, alebo ohrozuje, tak to poviem, 14 políčiek. 14 polí, môžete si to ako keby spočítať, to znamená, či je to B4, toto keď si spočítate všetko, je to 14 polí. Keď ju dám na H1, takto, je to 14 polí. Keď ju dám na E4, tiež je to 14 polí. To znamená, z tohto pohľadu väža nepotrebuje vyslovene nejakú centralizáciu ako jazdec, keď hovoríme, že je dobe i v centre, pretože odtiaľ vie skočiť na 8 políčok a keď je na kraj šachovnice, tak iba na 2. Veža je vlastne centralizovaná kľudne aj v rohu šachovnice a to jej dáva vlastne aj tú výhodu a takú veľkú flexibilitu v pohybe. Takže tu si myslím, že UI akože neobával sa, že by to neudržal, ale samozrejme musel si dávať pozor, aby ho ten čierny niekde nenachytal, lebo to teda by ho asi dosť štvalo. No a ešte teda potiahli 100, neviem, či som povedal 125, ale teda partia mala 135 ťahov. Už sme v 131. treťom, no a došli posledný ťah veža na G8 a predpokladám, že biely reklamoval 50 ťahov bez vyhodenia figúry, bez potiahnutia pešiakom a tým pádom partia skončila emizou. Prehrali sme síce s Anglickom 3-1, ale ako vidíte, napriek tomu, že tá elová prevaha, skúsenosť, fakt, že to boli všetko 2 šestovky, silné 2 šestovky, tak sme sa akože veľmi dobre držali, že to vôbec nebolo také, že na jednu bránu, že by nás úplne rozoberali. A posledné dve šachovnice vlastne sme udržali emizu a na tých prvých dvoch pri troche šťastia sme mohli tiež udržať emízy a pri fakt, že extrémnom šťastí sme dokonca mohli niekde aj možno bojovať o celý bod. Takže takto skončila naša olympiáda, 45. olympiáda v Budapešti. Skončili sme celkovo na 49. mieste. No a ja sa vám chcem poďakovať, že ste so mnou vydržali celé tieto 2 týždne. Prechádzali sme naozaj že všetky partie. A ešte mám teda pre vás nachystaný jeden špeciál zo ženskej časti. A pokiaľ teda toto video bude mať 100 lajkov, tak ešte jeden úplne taký mimo, nie že šachový, teda nebudeme analyzovať partie, ale mám pre vás nachystané, alebo tu niekde som, čo som aj čítal, zachytil také špecialitky, ktoré ste možno vy nezachytili, ale sú to naozaj že zaujímavosti zo sveta šachovej olympiády. Takže ak video bude mať 100 lajkov, tak toto video, takéto špeciálne pre vás natočím. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.